spracovanie pôdy patrí bezpochybne k prvým jarným prácam na poliach. Traktor nemeckého výrobcu Fendt s označením 943 MT Vario, ktorý bol agregovaný s prstovými bránami od anglického výrobcu Claydon, s pracovným záberom 12,5 metra mal za úlohu zrovnať hrubú brázdu a tak pomôcť pôde k lepšiemu preschnutiu a umožniť tak lepšiu priechodnosť pri ďalšej operácii. Prstové brány, ktoré sa prevažne využívajú na zapravenie výdrovu a elimináciu burín, si svoje miesto našli už niekoľko rokov aj pri pôvodných prácach. Agresivita prstov je hydraulicky nastaviteľná, čo napomáha k ideálnemu nastaveniu stroja podľa pôvodných podmienok. Pri agregácii s výkonným traktorom a pracovnej rýchlosti od 15 do 25 km za hodinu sú možné vysoké plošné výkony. Ferguson s označením 8740S, ktorý produkuje americký koncern Eco, si musel poradiť s ťažkými podmienkami. Traktor s dvojmontážou a staršími, ale stále v mnoha podnikoch obľúbenými ťažkými branami sa staral o zrovnanie nerovností a prispôsobenia pôdy a následnú sejbu. GPS navigácia, ktorou traktor disponuje, dopomáha obsluhe k lepšej manévrovateľnosti s veľkým záberom. Osadená dvojmontáž dopomáha k rozloženiu váhy traktora na väčšiu plochu a tak sa znižuje riziko utužovania pôdy, zapadnutia a tvorbe koľajových riadkov za strojom. Pracovný záber nebol pre 400-koňový traktor žiadnym problémom. Pracovná rýchlosť stroja sa pohybovala na úrovni 15 km za hodinu. V tejto kombinácii je možné dosiahnuť vysoké plošné výkony za pracovnú smenu. Prípravu osivového lôžka sa tu starala kombinácia traktora amerického výrobcu John Deere s označením 8320R, ktorý bol agregovaný s kultivačnými bránami od švédskeho výrobcu Wedderstedt s označením NZ Aggressive 800. Druhým prechodom bola pôda spracovaná a pripravená na následnú sejbu vybranej kultúry. Kultivačné brány s pracovným záberom 8 metrov disponujú predným nastaviteľným smykom, niekoľkými radmi radličiek a zadným rovnacím smykom.
Možnosť konfigurácie stroja podľa vlastných potrieb dopomáha k dosiahnutiu požadovaných výsledkov. Pracovná rýchlosť stroja sa pohybuje na úrovni 10 až 15 km za hodinu. Ak sa ti toto video páčilo a máš záujem aj o iné videá tohto typu, neváhaj a podpor tento kanál svojim odberom. Už v ďalšom videu sa spolu pozrieme na zaujímavú techniku pri sejbe soji, slnečnice a kukurice.